Brawl Stars, ale keď dostanem hit, video končí. Akože Bravler je docela v pohode. Ešte nezabudnite dávať lajky a odbery. Bol tu Feng, ale odlákal som ho. A tu sa len kus chovám do bušu. V tomto buši je Spike, bro. Haha, bro sa ma snažil trafiť. Chudaček Spike, streľať sa stenu nefunguje u teba. A teraz som cooked. No nic, dostal som hit. A som mŕtvy, tak čaute.